A čaute ľudia, vítajte v dnešnom videu. Natáčam druhú časť Crash Royale, takže dnešné video budú iba samé battle, nevadí vám. Takže poďme na prvé battle. Ježiš, moje karty ste aspoň si zapamätali, tuto sú. No, tak, on si to tam na trojku. Šípy. Tak. Počkať. Info. Nemôžem. Takže do Riky. Prepačte, že som omylom ukončil video. Omylom som dal dole. Nevadí vám. To bola fotka iba mojej mamy. Daj. Takže battle. Poďme na to. Daj. Čo? Hej, podvádanie. Tu si ťa ani nevšimol, že už útočíš. Čisté podvádzanie. Hneď som prehral. Ty kokos. Do prdele. To som si celé dosral. Úplne celé dosral. Toto som nechcel. Keby... Neviem, ukážem vám, čo sú legendárky. Jedna legenda, to je... Nepoznám. Tuto je ďalšia legenda, tuto je tiež ďalšia, tuto je ďalšia. Tu Sparky, nepoznám. Ani túto legendu nepoznám. Ani túto nepoznám. Ani túto legendu nepoznám. Táto legenda je asi najlepšia zo všetkých legend. Možno, neviem. Ale legendy Majstrov, alebo ako sa to volá. To je niečo podobné ako Sparky. Takže takto to si dám za tak mini peku. Čo? O, to 10. Tak nič. Nechcem. Kúpil som si samý pomes. To nevadí. Ne, zase som dal preč tú hru. Sa úplne zabijem. Dvakrát. Načítaj sa ty jedna hra. Sice som arena. Jedna, ale... Poďme battle, musím teraz vyhrať 3. Aby som si zobral to FGD, čo je za hrača, nepoznám. Nepoznám toho hrača.
On tam náhodil Baby Dragona. Máš to čo? Zakúril. Tak to musím zakúriť. Tam mám bonita. Ďalej. Stopnem video. Tak čaute, musel som niečo zlakli. Som zlakol niečím s kamarátom. Som u kamaráta. Pekne, dal som to. Pekne mám to. Fú, 158 pekne. Games 3. Niečo nové. Nevadí. Zatvorím si toto. Teraz mám ešte jedno. Super, dobrý. Niečo nové. Nič nové nemám. To je zlé. Keď sa takto pozrete, tieto karty sú najlepšie v toto Arene 1. Toto je Arena 2 už. 3. 4 to sú. Už sa ti to načítalo, Marcel? To Marcel mám TV. Hej, lebo mne to tam prišlo. Pozrite sa. Pozri sa. Nové z kanálov Marcel TV. Blog so samou mám TV. No pekne. Keď tuto vidíte všetky. Toto je henten Tučko, to je jeho brat alebo kto. Tuto. To je Džunglo Arena. A keď už ste v Arene 11, tak idete do takých štítov. Keď ich vidíte ich. Vidíte, že? Vidíte. Takže ďalšie battle. Ideme hrať. Selpe. Ne, prečís. To ma zabije. To ma zabije. Ja viem, kto je Felpe. To je môj kamoš. Felpe je môj kamoš. Dobre, mám tam princa. Pekne. Dole máš. Aj ty. Takže aj tak som prehral. Takže teraz sa lúčim s vami, ľudia. Iba dám OK. Takže lúčim sa s vami, ľudia. Čaute na budúce.